Ešte má, verím, že to potvrdí aj Andrea Ošeková Matisová, vedúca zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, ktorú o tomto prosím o jej slova, nech sa páči. Vážená pani dekanka, vážený pán prorektor, vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, milé študentky, milí študenti, dovolte, aby som vás srdečne pozdravila a privítala na dnešnej konferencii v mene Európskej komisie. Ako názov dnešného podujatia hovorí, dnes budeme hovoriť o dvoch témach, o chudobe vo svete, ako aj o chudobe vo vnútri únie, ktorej je venovaný aj Európsky rok boja proti chudobe a sociálnemu vylúčeniu. Určite sa mnohí, ktorí v tejto sále dnes sedíte, v duchu pýtate, prečo Európska únia a jej inštitúcie venovali rok 2010 práve tejto téme. Aj keď na Európu, aj na Slovensko doľahla kríza, únia je stále jedným z najbohatších regiónov sveta. Pri slove Európa sa nám rozhodne v mysliach nevynárajú obrazy ľudí, ktorí umierajú od hladu alebo na banálne choroby. Napriek tomu vidíme, cítime, že chudoba sa týka aj nás. Každý šiesty obyvateľ Európskej únie, a je to až 84 miliónov ľudí, má príliš nízky príjem na to, aby si mohol bez problémov zaplatiť napríklad slušné bývanie, kúrenie na zimu či školské potreby svojich detí. Najviac sú chudobou ohrozené práve deti, až 19 miliónov detí v Európskej únii, potom slobodné matky, seniory a príslušníci národnostných menšín. Sme doma, sme na Slovensku, čiže pár slov o tom, aká je situácia u nás na Slovensku. Tiež veľmi záleží, akým spôsobom chudobu meriame. Ak za hranicu chudoby považujeme 60% mediánového príjmu v danej krajine, vychádza nám len okolo 11 až 12% ľudí pod hranicou chudoby. Otázka znie, či situácia u nás na Slovensku je naozaj taká ružová. Stačí zmeniť spôsob výpočtu a všetko je inak. Podľa indikátoru materiálnej deprivácie, ktorý sleduje, čo si ľudia reálne môžu dovoliť za svoj plat, je pod hranicou chudoby až takmer 30% nášho obyvateľstva. Aj tento zjavný rozpor a ďalšie aspekty chudoby na Slovensku budú určite predmetom vystúpení panelistov aj vašich diskusí v sekciách a verím, že o tom bude hovoriť aj pani Vodnárová z Inštitútu pre výskum práce a rodiny. V kontexte toho, čo som povedala, si opäť možno kladiete otázku, čo môže Únia robiť v tejto veci, ako môže Únia prispieť k riešeniu problémov. Je pravda, že väčšinu právomocí v tejto oblasti majú členské štáty a teda na nich leží hlavné bremeno zodpovednosti. Európska únia však môže poskytnúť pridanú hodnotu tým, že túto tému otvorí a koordinuje na európskej úrovni, čo sa aj deje. Veľmi konkrétnym príspevkom Európskej únie i členských štátov, inštitúcií v boji proti chudobe je platforma proti chudobe v rámci stratégie Európskej únie, stratégie Európa 2020, ktorá bude určujúca pre rozvoj a vývoj členských štátov v priebehu nasledujúcej dekády do konca roku 2020. Túto platformu boja proti chudobe predstaví Európska komisia v decembri tohto roku. Ďalšou formou je už spomenutý Európsky rok boja proti chudobe a sociálnemu vylúčeniu, v rámci ktorého sa tu aj dnes stretávame. Cieľom týchto rokov je vzbudiť záujem verejnosti, odborných kruhov, politické reprezentácie o danú problematiku a založiť dlhodobé pozitívne trendy. Zvyknem hovoriť, že tieto európske roky sú také stromy, ktoré sa v danom roku zasadia a ktoré budú prinášať plody ešte dlhú dobu. A plodom tohto európskeho roka, roka 2010, roka boja proti chudobe a sociálnemu vylúčeniu, by mali byť systémové opatrenia pre väčšie zapojenie a spoločný postup verejných a mimovládnych organizácií a jednotlivcov s cieľom zlepšiť kvalitu života ľudí postihnutých chudobou. Keď hovoríme o chudobe u nás doma, všetci sme tak viac otvorení, pretože s chudobou doma sa stretávame, tak povediac, dennodenne. Keď sa pozrieme však na chudobu, extrémnu chudobu mimo Slovenska, mimo Európy,
tie pocity sú rôzne. Ja ako šéfka zastúpenia Európskej komisie pomerne veľa času trávim diskusiami v rôznych kútoch Slovenska, nielen v prednáškových a konferenčných miestnostiach. A mnohí ľudia sa pýtajú, prečo pomáhať rozvojovým krajinám, prečo pomáhať Afrike, keď s ňou Slovensko má len veľmi minimálne historické prepojenie, prečo pomáhať iným, keď doma máme mnoho ľudí chudobných, bezdomovcov, prečo pomáhať iným, keď na nás doľahla kríza, keď štát má problémy odškodniť vlastných občanov po povodniach. Iste sú to otázky, ktoré nás všetkých zasiahnú a odpovede na ne sú ľahké a zložité zároveň. Dovolím si pomôcť slovami svojho šéfa, predsedu Európskej komisie José Manuela Barrosa, ktorý na pôde valného zhromaždenia túto jeseň povedal: extrémna chudoba je najvážnejšou globálnou výzvou v súčasnosti. Celý náš pozoruhodný technický pokrok vyznieva rozpačito, ak vidíme, že na svete stále umierajú od hlady milióny mužov, žien a detí, ďalšie milióny kosí AIDS a choroby, ktoré Európa už niekoľko desaťročí nepozná. Miliónom ľudí sú upierané aj tie najzákladnejšie ľudské práva. V tomto tak vôbec nemusí byť. Svet má stále dostatok kapacít na to, aby nakrmil všetkých svojich obyvateľov, aby sa dali odstrániť mnohé deformácie, ktoré 100 miliónom ľudí bránia vymaniť sa z extrémnej biedy. Dámy a páni, vnímam to tak ja, verím, že s tým budete súhlasiť. Pomoc rozvojovým krajinám je našou morálnou povinnosťou z hľadiska spravodlivosti a solidarity. Svetové spoločenstvo schválilo ambiciózne miléniové ciele, ktoré, ak sa podarí splniť, vytrhnú z najhoršej biedy 100 milióny ľudí. Na to je však potrebné, aby si rozvojové krajiny stáli pevne za svojimi prioritami a aby bohatý svet dodržal svoje sľuby. Ako sme na tom v Európskej únii? Pokiaľ ide o Európsku úniu, tá je dlhodobo kľúčovým hráčom na scéne medzinárodnej rozvojovej pomoci. Európska únia a jej členské štáty poskytujú viac ako polovicu celosvetovej rozvojovej pomoci, čo nás radí na prvé miesto na svete. To je určite pozitívne. Na druhej strane treba povedať aj kritiku do vlastných radov, pretože celková pomoc Európskej únie v roku 2009 sa znížila na približne 49 miliard eur, čo predstavuje 0,42% HDP Európskej únie. Záväzok Európskej 27-ky je dosiahnuť do konca tohto roku úroveň 0,56% a do roku 2015 až 0,7% HDP. Čo by som tiež chcela zdôrazniť je skutočnosť, že rozvojová pomoc má oveľa väčší dosah, ak stimuluje rast, než keď len odstraňuje najviditeľnejšie príznaky extrémnej chudoby. 1% rast HDP rozvojovej krajiny je omnoho úspešnejšie číslo ako 10 či 20% zvýšenie rozvojovej pomoci tejto krajine. Sme doma, vrátime sa domov na Slovensko. Ako do tejto európskej mozaiky, respektíve do problematiky rozvojovej pomoci zapadá Slovensko? Nech už to znie akokoľvek neuveriteľne, ale už niekoľko rokov patríme do klubu 30 najbohatších krajín sveta, čo koniec koncov zohľadnila aj Svetová banka, keď Slovensko preradila z kategórie krajín príjmajúcich do kategórie krajín darcovských. Slovensko sa ako nový členský štát únie zaviazalo, že do roku 2010 zvýši objem poskytovanej pomoci na 0,17% HDP a do roku 2015 na 0,33% HDP. Vlani Slovensko ako rozvojovú pomoc vykázalo 74 miliónov dolárov, čo je v prepočte 0,08% národného dôchodku. V rámci Európskej únie nás toto číslo radí spolu s Rumunskom, Lotyšskom a Polskom na posledné priečky Európskej 27-ky. V tomto neúplne lichotivom kontexte je určite dobrým signálom, že v programovom vyhlásení vlády, ak použijem športovú terminológiu, sa rozvojová pomoc kvalifikovala do desatora priorít zahraničnej politiky súčasnej vlády. Vláda deklaruje rozvojovú pomoc nasledovne. Vláda deklaruje, že sa v súlade s európskymi princípmi a vlastnými záujmami vynasnaží, aby bola oficiálna rozvojová pomoc transparentnejšia a účinnejšia a zabezpečí, aby dôsledne vychádzala zo znalosti potrieb cieľových krajín i medzinárodného darcovského prostredia.
Čiže určite priority sú dobre nadefinované a teraz ostáva veriť a dúfať, že tak, ako sú priority nadefinované, tak sa premietnú aj v konkrétnych číslach v štátnom rozpočte. Dámy a páni, milé študentky, študenti, témy, o ktorých budeme dnes diskutovať, sú určite veľmi dôležité a aj keď sa to často snažíme nevidieť, utrpenie afrického dieťaťa alebo slovenského bezdomovca znižuje aj kvalitu nášho života. Verím, že po dnešnej konferencii budeme schopní o týchto témach rozmýšľať intenzívnejšie, hĺbšie a v náležitých súvislostiach. Dámy a páni, v závere dovolte mi naozaj veľmi úprimne sa poďakovať spoluorganizátorom dnešného podujatia Ekonomickej univerzite Europe Direct Banská Bystrica aj iným partnerom, ktorí vložili veľa úsilia do, verím, že úspešného podujatia. Ďakujem aj cteným panelistom, že prijali pozvanie na dnešnú konferenciu. Veľká vďaka a prajem vám príjemný a užitočný čas strávený na tomto podujatí. Užitočný nielen pre nás tu v tejto sále, ale aj užitočný z hľadiska výstupov pre tých, ktorí našu pomoc tak veľmi potrebujú. Ďakujem pekne, prajem vám pekný deň. Ďakujem Andreje Jelšekovej Matisovej, vedúcej zastúpenia Európskej komisie na Slovensku za jej úvodné slova. Dámy a páni, vzácni hostia, milí prítomní, máme za sebou teda trojicu úvodných príhovorov. Myslím si, že to antré bolo viac ako dôstojné. Dozvedeli sme sa mnoho zaujímavého. V každom prípade ďalšie zaujímavé, podnetné, inšpiratívne témy a námety nás ešte len čakajú. Možno tak trošku k celkovej štruktúre dnešného dňa. Čakajú nás vystúpenia v pléne, najskôr to bude pani docentka Alena Logauerová zo stáleho zastúpenia Slovenska pri Európskej únii v Bruseli, potom to bude pán profesor John Hudson z Veľkej Británie, potom si dáme krátučkú prestávku na to, aby ste mohli strebať všetko to, čo ste doteraz počuli a videli. Následne potom budeme pokračovať popoludnejšími vystúpeniami, alebo teda vystúpeniami v pléne v druhej časti a popoludní to budú rokovania.